prišla do rodinného domu z dvoch dôvodov. Prvý bol, aby som mohla mať terasu, aby som mohla ráno kávu piť vonku, v lete, na jar, na jeseň. A druhý dôvod bol, že som celý život túžila po krbe, po ozajstnom krbe, nie po tých elektrických bio a neviem akých týchto blbostiach, ale po ozajstnom krbe. Čiže tieto dva dôvody som ja mala, tie sa mi splnili, čiže toto sú pre mňa výhody. Je tu tichučko, možno to, že v činžáku tam sme v jednom kuse počuli klepotanie, buchotanie, výťah, neviem čo, to je absolútne totálne ticho. Jeseň bola pomerne teplá, ale odkedy sa trošku ochladilo, no vnímam to, viete, ako by som to povedala, iné je tu podnebie ako v činžiaku. V činžiaku si mi bolo neustále zima. Aj keď sme vypeckovali radiátory, ja som sa nevedela zohriať. Vždy som len pod larisou ležala, či bolo zima, či teplo. Tu je to podnebie iné. Je mi tu veľmi príjemne, nie je mi tu zima. A udržuje ten dom asi aj tú teplotu inak, oveľa lepšie, lebo keď zakúrime, je tu veľmi, veľmi dlho teplo a v lete tu zase nebolo tak veľmi teplo ako vonku. Neviem, je mi tu veľmi príjemné. Tá kúri, no veľmi, veľmi, 3-4 polienka na jeden večer a je tu teplo celúčičký večer. Ešte ráno cítime vo vzduchu, že je tu teplo. Že môžeme kľudne stiahnuť radiátory a ráno sa budíme aj tak do tepla. Pohodičke. Kúri krásne, ale hlavne dom asi udržiava veľmi dobre to teplo.